Každý správny Slovák by mal vedieť, že Oravská priehrada má priemernú hĺbku 1500 cm, čo je mimochodom počet aut Kia Venga vyrobených v žilinskej fabrike za 10 dní. A každý Slovák by mal vedieť, že prietok Dunaja je 2623 kubíkov za sekundu, čo je presne cena, za ktorú môžete mať Vengu s bonusom na štvrtinky bez navýšenia. Kto nevyskúšal Kiu, nezažil Slovensko. Každý správny Slovák by mal vedieť, že Slovenská republika hraničí s 5 štátmi, čo je mimochodom počet hviezdičiek, ktoré získala v testoch bezpečnosti Kia Ceed. A každý Slovák by mal vedieť, že kompletná tvorba Hviezdoslava má 3148 strán, čo je presne cena, za ktorú môžete mať nový Ceed s bonusom na štvrtinky bez navýšenia. Kto nevyskúšal Kiu, nezažil Slovensko. Každý správny Slovák by mal vedieť, že oltár majstra Pavla v Levoči má výšku 18,6 metra, čo je mimochodom 11-násobok výšky Kia Sportage. A každý Slovák by mal vedieť, že vzdialenosť skriváňa na Hincovo pleso je 4535 metrov, čo je presne cena, za ktorú môžete mať Sportage s bonusom na štvrtinky bez navýšenia. Kto nevyskúšal Kiu, nezažil Slovensko.